Čaute všetci, nachádzame sa v Liptove na Liptov Cupe, teda na Liptove, na Liptov Cupe. A pri mne stojí Dávid Cap. Dávid, ahoj. Ahoj, ahoj. Takže máme ho tu preto, lebo on má nejaké plány. Nesúťaží síce teraz, ale má plány. Takže aké sú tvoje plány do ďalšieho tvojho súťaženia? Tak teraz som na jar si dal pauzičku po tej jeseni, kde sme boli na tých majstrovstvách sveta. No a naberáme hmotu do mužov, kde budem mať premiéru na jeseň. No a uvidíme. Chcel by som poobehovať nejaké tie pohárové súťaže a uvidíme, jak sa to podarí. Na čo sa v príprave zameriavaš? Na aké partie možno? Alebo čo by si chcel zlepšiť oproti minulým rokom? Tak celkovo, celé telo. Nalepiť tam nejaké tekilečka a dúfam, že sa tekila nalepia na tie správne miesta, najmä tie slabiny, čo sú podľa mňa chrbát, lítka a možno aj tie ruky. Takže uvidíme. Máš tu dnes aj zverencov? Zverencov nie, ale kamarátov. Máme takú partiu, čo ťaháme spolu súťaže, no a dúfam, že sa chlapcom zadarí. Mám tu kamaráta, ktorý súťaží do 85 a aj nad 95, takže chlapci vyzerajú dobre, dúfam, že sa im zadarí dneska. Máš to už tak nejak v oku, že vieš aj odhadovať, keď idú chlapci na podium, že ten bude dobrý, ten nie? Tak hej, už za tie roky, hej. Tak ja to vidím na tie prvé miesta v oboch prípadoch, takže spravili maximum, chlapci, viac sa nedalo. Videl som, jak sa pripravovali, som im tiež pomáhal, ťahali sme to spolu, tréningy, všetko, takže dúfam, že sa im to vyplatí. Čiže odovzdávaš aj ty nejaké tie svoje poznatky, ktoré si nadobudol za rok? Jasné, hej, pomáhame si navzájom, takže ťaháme to spolu každý rok. Budeme ti držať prsty a snaď sa uvidíme teda na jeseň na súťaži. Ďakujem pekne, majte sa. Čaute všetci, nachádzame sa na Liptove v Liptovskom Mikuláši na Liptov Cupe na prvom ročníku a pri mne stojí aj Aďa Jošajová. Aďa, čau. Ahojte. Ty máš tiež podobne ako tvoj partner nejaké plány a tiež nesúťažíš na jar, takže poďme prezradiť trošku tú príčinu, prečo. Tak v prvom rade som si chcela oddychnúť po tom náročnom roku, čo bol minulý. Keďže som išla aj jarnú a jesennú sezónu, tak moje telo už bolo dosť unavené a vyčerpané a nielen telo, aj psychika, tak som si v prvom rade potrebovala oddychnúť. To bolo asi ten hlavný dôvod. A čo teda znamená tá príprava celá? Čím všetkým si musí ten pretekár prejsť? Teda asi to nie je celkom také ľahké. Čo bolo najťažšie teda? No tak podľa mňa celkový ten prechod, keď sa pretekár rozhodne, že chce ťahať dve sezóny, že jarnú a jesennú, tak potom je asi treba si nejak udržiavať v tej forme a aj ten možno je dosť ťažké spraviť dve také vrcholové formy za jeden rok, že buď na jarnú alebo na jesennú sezónu sa dá spraviť, že jedna taká vrcholová forma. Kedy ťa teda uvidíme späť na súťažnom pódiu? No tak chcela by som možno na jeseň alebo na ďalšiu jar až na budúci rok a rozmýšľam ešte, to je ešte tak vo hviezdach, by som povedala, že o zmene kategórie, že by som prešla k svalnatejšej kategórie, to znamená, že women's physique a mám premiéru v ženách, takže uvidíme, ako to bude vyzerať. Chcem začať dietu, začať prípravu a potom uvidíme, jak bude forma gradovať, koľko svalov sa mi podarilo nabrať, či sa mi podarilo zlepšiť partie, ktoré som potrebovala zlepšiť a uvidíme, ako to bude vyzerať potom, keď sa bude vykresľovať tá forma. Čo ťa ťahá do tejto kategórie Women's Physique? No, tak by som povedala, že ja som ten typ, čo dosť rýchlo naberá svalovú hmotu a trénujem veľmi tvrdo. Väčšinou trénujem s priateľom, takže sa nejak tak prispôsobujem jeho tréningom, takže a mi sa to páči vlastne. Veľa dievčat to odsudzuje, aj veľa trénerov, no mne sa to páči a ja to ráda robím, takže vlastne možno aj to je ten dôvod a páči sa mi tá kategória, že to je už tak trošku ťaha aj ku kulturistike, ale vlastne nechcem byť taká nejaká mohutná a veľká, ale radšej, že taká ženská a ukázať tú ženskú krásu svalov a tú formu úplne ostrú, tak to ma tak ťaha. Ja si myslím, že toto je tiež veľmi potrebné a preto ti aj ja osobne a myslím, že aj celý Islab s tým a Bikini Fitness tým ti budeme držať prsty, aby sa ti to podarilo a teda aby si priniesla aj tú ženu do Women's Physique a držíme ti prsty a snáď sa teda vidíme na stage. Ďakujem pekne, ďakujem každému, pozdravujem.